zbierajú pešiakov, áno, čiže položíte im, dáte za znova tú vežu, strelca takéto a postupne si zbierajú pešiakov, také klasické úlohy, čo robíte. Potom ich naučíte rošadu, tam už poďte, že kráľ, už je nejaké výnimočné pravidlo. Potom je ohrozovanie, ochraňovanie figur, čiže im ukážete, že keď stojí niekde veža v centre a je tu nejaký bielý čierny pešiak, tak vám musí ukázať, ktorého ohrozuje, ochraňuje. Aby už vedeli vyhadzovať, potom už vie pozbierať, že to oni vedia a im poviete, že vlastnú farbu vlastne nemôžu, nezbierajú, len ochraňujú. Potom im učíte šach, šachmat a potom im ukážete pad. Čo sa týka nejaký empasant alebo pad, tak tam už do detailu nejdete, len im ukážete, že niečo také robíte, idete do militu. Hej, tam sa vám môže stať, ukážete im empasant a príde partia a on vyšia tam do šikma, všetko tam vybere celú šachovnicu. Hej. Čiže to nemá zmysel. Také deti, iba aby mali naozaj vzťah, mali troška prehľad a ako si to oni už potom riešia a vy si uvidíte, že ich postupne upozorňujete, ako čo majú robiť. Ale tam si ich necháte vy dva, necháte si ich, je to hra vlastne dvoch hráčov, však do ktoré nesmie nikto zasahovať, to je veľmi dôležité. Hej, keď už tam niečo robia úplne, že zle, že nevie ani ako vežov, alebo čo, tak nič. Keď tam aj prídete a nebude tam ten kráľ, že ho vyhodili, tak im vysvetlíte, že kráľ si nevyhaduje samozrejme. Pri tom šachuje, že kráľ nemôže šachovať, takže to niektorí to pochopia, niektorí nie, ale tam naozaj už potom do nejakých moc detajlov nesmiete, lebo vy domilite ich a znepíte. Hej, to je veľmi dôležité. Všetky proste deti sú deti, sú vlastne na to, aby sa hrali. Hej, vysvetlím troška skôr, vyvejím iba tak, sem tam niektorá, ale nesmiete im odoberať to kúpte, niekedy stále budete napomínať a napomínať. Vy musíte len motivovať. Hej, radšej si zahrizniť do jazyka, nechám hlavne, že tam sú pri tom šachu hrajú možno o rok, o to začne viacej baviť. A vy keď tam budete vyzdať, tak on príde, bude nervózny z toho. Väčšinou sú to takí chlapci alebo také dievčatá, čo sú takí dominantní v tých triedách. Čiže on potom zo sebou stiahne väčšiu bandu, lebo to je taký neposledný a on sa tam každý bojí alebo každý chce byť s ním kamarát. Tak on začne hovoriť po celej triede, ako však je debilina. Hej, ako pardon, zavýraz, ale vám začne, on vám tam zničí, celú triedu je schopný vám zničiť. Vy ho musíte naozaj len takých, čo sú takí dominantní, tak mu trošku poradiť a tak, aby trocha on vyhrával, alebo viete, že troška si to tak vedieť naviesť, lebo on vám strhne väčšinu triedy. A teraz záleží na vás, či vám strhne preč od toho šachu, alebo vám strhne k tomu šachu. To je veľmi dôležité. Hej. No a posledný vlastne ten tematický celok je, kde si deti opakujú, no až potom sa hrajú, zrobíte im nejaký turnaj. Čiže tu už potom 10 hodín záleží na to, že čo im chcete ešte vidíte, že čo robili zle, čo im vyšlo najhoršie. Hej, čiže tam si len tak opakujete, už hrajú samotné šachy, aby vedeli trocha. No už nejaký prvý turnaj a už potom po nejakom tom po pol roku alebo 3/4 roku už kľudne môžu si vyskúšať dizaj niekde do sveta. Hej, na skúsi. A tam už potom neriešite, že ako hrá, ale samozrejme na tých prvých turnajoch je veľmi dôležité, aby tam nereval za rodičmi, za starými rodičmi, ako sa tam správa, či koľko obsedí pri tej partii, to je veľmi dôležité. Tam vy nepozeráte vôbec ako ťa, ako čo. Keď je šikovný, OK, vy najskôr musíte troška do neho dostať nejakú takú pravidelnosť a že má chuť, a keď vidíte, tak sem tam niečomu podhodiť, ak sa mu to páči, tak troška pritvrdiť, ale samozrejme, tam už musí byť veľmi úzka spolupráca s rodičmi. Áno. Keď vám rodič nezavolá, že už mi prestal trénovať, netrénoval, ale to vy ste všetci trénujú, tak viete. Keď tam není spolupráca s rodičmi a nechodí troška neochotný, tak vám je potom tam darmo strácať čas. Hej, potom za rok, za dva si poviete, no na čo som ja tam do neho učal, a potom sa mi vypršal na to. Hej, musí troška rodič, lebo tie deti, on za pol roka si zmyslí niečo úplne iné, a verte mi, že on pôjde aj na to niečo iné, ale ten rodič ho vie ukočírovať, že dá ho k tomu šachu tak bližšie, ale môže si tam aj robiť nejaký iný šport, alebo môžeš aj na mobiloch, aj kadečo, ale ten šach troška si tam môžeš dať. Ale to už je všetko spolupráca, naozaj ten tréner, učiteľ, rodič, takisto je v škole. Hej, keď chcete, aby sa niečo niekde posúvalo, tak musí to chcieť v prvom rade rodič. Hej, my ako učitelia, tréneri, my to chceme. Ale či to už chce rodič, to je druhá vec. To dieťa, ono chytí ten záujem na hocičom, ako to je naozaj tam nebude problém, ale záleží od toho, že aký má vzťah k tomu rodiči. Hej, a tam už máte velikánsky potom úspech, keď máte rodiča nakloneného
takto velikánsky úspech. Čo je samozrejme podstatou, celého vlastne toho šachu v škôlkach, alebo čo je vlastne taká moja filozofia, tak nie, aby tie deti, každý majster sveta nebude, to si musíme povedať pravdu, môže byť len jeden, každý nemá až taký obrovský talent na to, aby bol nejakým veľmajstrom alebo proste nejakým perfektným šachistom. A tých extraligistov je tiež tam málo, aj už sú tam väčšinou na Slovensku zo zahraničia, viacej zo zahraničia ako zo Slovenska. Tých prvoligistov je tiež málo a potom naozaj tých ligy aj málo, a tu sú seniorské hry, tam dokonca aj deti. Hej. Ale naozaj, hlavná myšlienka je, a čo vy musíte vysvetovať, ak chcete mať troška úspech, je, že to dieťa samozrejme získa tam nejakú logiku, predstavu za všetko, to všetci vedia, ale najdôležitejší môj argument je, vlastne z nejakého rozprávo šachov, aby to dieťa sa dokázalo sústrediť, aby dokázalo vysvetliť pri jednej veci, to si môžete poznačiť. To je celý základ aj toho šachu na škôlkach a aj šachu na školách, určite. Základom je, aby dieťa sa vedelo sústrediť. Na aký rating, na akú úroveň on zájde, to každý má v hlave dané to od nášho pána Boha. Hej. Vieme to troška posunúť, ale niekde vám nám to pán Boh každému stopol. Alebo neviem, príroda, alebo každý verí niečo iné, hej, to už je jedno. Ale niekde to máme. To nie je až tak podstatné. Čiže ona nejakú roveň zájde. Ale tú sústredenosť ja si viem vymakať. Hej, čiže ja keď si vymakám sústredenosť, a teraz tu máte napríklad aj tých chlapcov do 8 rokov a viete, že oni hrajú čo najdobre, oni sa hrajú tak veľmi rýchlo a vy už keď dokážete od malička otrénovať a teraz predstavte si, že tu taký 90 ročný vyjde z tejto, keď to dajme rodičom, alebo keď ešte tam je taký 90 ročný chlapec, tu vyjde po 4 hodinách spotený z tej miestnosti a každý deň priemerne mu vychádza 3 hodiny, tak ona vraví, že čo on tam má takú somarinu 3 hodiny každý deň? Hej, tie učiteľky sú z toho to, ja viem, ale to je dôležité, je to o šachu. Alebo tak, to by mala byť najdôležitejšia vec na tých školách, škôlkach. Tréneri samozrejme pozerajú ratingy a ako mu ide LOR a tak sa proste to je iné, ale na týchto škôlkach a školách je podstatné toto, takže oni tomu neveria, že tu sú deti a len. A ja tým stávam, že keď si to troška oni budú budovať od malička, tak každý sa dostane, že tie 3-4 hodiny a teraz on bude nejaký dospelák, príde do hociakej práce, príde do tej práce a on sa bude vedieť sústrediť proste, silno sústrediť. Tak ja si myslím, že v živote úspech bude mať. Je jedno, čo bude robiť. Aj majster sveta nebude síce v šachu, alebo zajde niekde IQ alebo nejakú úroveň bude mať, tú maximálnu, keď sa posnaží, keď neskončí na nejaký nižšej, podľa toho, ako sa bude učiť. Ale tú sústredenosť tu nám vie natrénovať. Dokáže sa tam sústrediť, obsediť a to isté aj v práci vy, keď ste, či chcete, či nie. A čím lepšie sa viete sústrediť, čím viac sa viete zamýšľať. A už taká nejaká predstavivosť, nejaké kroky dopredu, predvídavosť, to už je len bonus toho, ale dôležité, že vy sa viete sústrediť.